Presné meranie šírky tepien a hrúbky ich steny pomáha pri diagnostike ochorení ako ateroskleróza alebo pri hodnotení celkového kardiovaskulárneho rizika. Je to dôležité najmä u pacientov s cukrovkou, vysokým krvným tlakom alebo rodinnou anamnézou srdcových ochorení. Naša aplikácia slúži na tréning a testovanie používateľov. Je navrhnutá pre študentov medicíny, sonografistov aj lekárov, ktorí si chcú precvičiť alebo overiť svoju presnosť. V tréningovej časti má používateľ možnosť oboznámiť sa s princípom fungovania aplikácie a zároveň si vyskúšať praktické meranie. Oblasti snímky je možné priblížiť alebo oddialiť, aby sa dosiahla maximálna presnosť. Úlohou používateľa je vykonať 3 merania. Identifikovať najširšiu a najúžšiu časť tepny a určiť hrúbku jej steny. Kreslenie čiar na snímke prebieha podržaním klávesy kontrol a pohybom kurzora. Každá nakreslená čiara je softvérom interpretovaná ako skutočná vzdialenosť v milimetroch, ktorú používateľ zapíše do formulára v pravej časti obrazovky. Študent si následne môže overiť platnosť svojho merania priamo na snímke s cieľovými bodmi merania a tabuľkou s referenčnými hodnotami. Po skončení má možnosť pokračovať v tréningu na ďalšom dajkome alebo prejsť do časti Otestuj sa. V nej má v časovom limite 5 minút vykonať merania na 5 snímkach. Výsledky testovania sa ukladajú do lokálnej databázy s možnosťou budúceho rozšírenia o ukladanie podľa potreby na externý server. Používateľ má taktiež možnosť nahrať vlastnú dajkom snímku, na ktorej môže vykonať meranie pre osobné alebo edukačné účely. Všetky dajkom snímky použité v aplikácii sú vhodné na výučbu, keďže predstavujú vzorku prípadov naprieč celým spektrom zdravotného stavu pacienta. Referenčné hodnoty vychádzajú z overených meraní atestovaných lekárov s dlhoročnou klinickou praxou.